Maroš, ja mám takýto problém, chcem, aby si to vyriešil. Dám ti peniazy, koľko chceš, dám ti to, všetko, len mi to vyrieš. Si musia pomáhať, zachraňovať planétu a všetci chceme pomáhať. Lebo sa necítime dobre, preto chceme pomáhať. A sa vnútri necítime v poriadku, necítime sa dobre, necítime sa v prijati, tak my si myslíme, že to môžeme získať cez pomáhanie. A je to veľký omyl. Ľudia za mnou chodia na tých terapiách a rôznych veciach s strašne komplikovanými otázkami. A ja vám na rovinu hovorím, že my sa máme starať iba o jednu vec. Ako sa cítim teraz? Buď sa cítim dobre, alebo sa necítim dobre. Nechoďme na to ťažkými analýzami a rozpoznávaním tých mentálnych konštruktov, kde sa stali, ako sa stali. Ľudia si platia neuveriteľné peniaze za to, aby vám niekto dobre našiel ten kód a to je strašne ťažká práca, verte mi. Choďte do vlastného vedomia a ten kód bude okamžite preliečený, bez toho, aby ste museli pátrať, kde vznikol. Tá rovnica vyzerá, že ak sa na sekundu dotknete vedomia, tak dokážete mať mesiac spustený samoliečebný proces. Si viete predstaviť, aká to je rovnica. Ako rýchlo sa vám začnú uzdravovať procesy, ako rýchlo vám začne byť dobre. Ako rýchlo sa vám začne opravovať život. V 1 sekunde dotyku s vedomím. Ak o tom chceš hovoriť niekomu inému, či už snahe sa pochváliť, alebo čokoľvek, proste sa podeliť o tú radosť, už som tam, ja už som to, ja už viem robiť to, tak zasa idete naspäť. Zasa na začiatok a zasa pokora, odvaha, disciplína. Dookola. Až pokým si to nenavnímate tak, že to budú pre vás veľmi prirodzené veci. A vy nebudete mať pocit, že pracujete na tom. To je prirodzené, to je normálne, to sa bude diať. Vy o tom ani nebudete vedieť, budete sa ako keby vnútorne usmievať. Toto je férová, poctivá práca, duchovná, naozajstná, kedy bez tohto sa nikdy nikam neposunú. Môžete prečítať milión kníh, môžete byť nadúpaní, múdri, môžete všetko vedieť. Nebude vám dobre. Lebo tú duchovnú prácu ste neurobili, tú disciplínu ste nepodstúpili, tú naozajstnú prácu. Vy teraz zbytočne na mňa pozeráte, že ten Maroš, aký je šikovný, ten všetko podstúpili. To je úplne zbytočné, lebo dehonestujete tým seba. Vy ste rovnako takisto šikovní. Len je potrebné si na to spomenúť, že toto všetko dokážete robiť a to všetko môžete pripustiť si to a dovoliť si to. Dovoliť, to je veľmi dôležité slovo.